Obrázkové reklamy služby AdWords v reklamnej sieti Google vám umožňujú upútať pútavými grafickými prvkami pozornosť ľudí prehliadajúcich webové stránky. Obrázkové reklamy si môžete bezplatne vytvoriť sami pomocou nástroja na tvorbu grafickej reklamy, ktorý vám poskytuje šablóny a obrázky. Môžete tiež nahrať svoje vlastné obrázky. Po prihlásení sa do svojho účtu AdWords vyberte kampaň alebo reklamnú skupinu, v ktorej chcete vytvoriť obrázkovú reklamu. Na tomto mieste vyberte kartu reklamy. Kliknite na zelené tlačidlo Nová reklama nad tabuľkou so štatistickými údajmi a potom z ponuky vyberte položku Nástroj na tvorbu grafickej reklamy. Pokiaľ túto možnosť neuvidíte, je pravdepodobné, že tomu bráni nastavenie štandardných funkcií na úrovni danej kampane. Nastavte si teda všetky funkcie. V galérii na ľavej strane je k dispozícii niekoľko kategórií šablón, ktoré môžete prehliadať a z ktorých môžete vyberať. Po kliknutí na šablónu sa zobrazia ďalšie podrobnosti o funkciách. Ak nájdete takú šablónu, ktorá sa vám páči, vyplňte povinné polia šablóny a nahrajte všetky obrázky. Môžete nahrať logo svojej spoločnosti alebo obrázky svojich produktov. Môžete tiež prispôsobiť farby. Počas tvorby reklamy budete môcť zobraziť ukážku z hľadu konkrétneho formátu reklamy preklikávaním cez tlačidlá zastupujúce dané formáty. Kliknutím na tlačidlo Zobraziť ukážku a uložiť si znova pozrite ukážku reklamy vo všetkých dostupných rozmeroch obrázka. Pri použití niektorých rozmerov sa váš reklamný obsah nemusí zobraziť správne. Zrušením začiarknutia políčok pre príslušné rozmery zabezpečíte, aby sa tieto rozmery nezobrazovali. Pokiaľ ešte chcete reklamu upraviť, kliknite na tlačidlo Naspäť. V poslednom kroku reklamu uložíte kliknutím na tlačidlo Uložiť. Vaše reklamy teraz musí schváliť náš tím služby AdWords. Môže to trvať 1 až 3 pracovné dni. Po schválení sa vaša nová reklama môže začať zobrazovať. Ak chcete získať viac informácií o obrázkových reklamách alebo o službe AdWords, navštívte AdWords pomocníka.